Dvaja blázni na mori, niekto nám veslo zahol. Čo sa láme na poli, keď to písa viem, čo bolí, to prebolí. To už nič neprebolí, Gabo. A odpláva preč. Čo to tu robíš? Ja tu, no... Ježiš, veď ju chystáš na pohrebanie, na diskošku. Ale ja ju potom premalujem. Prečo maluješ mŕtvalu? A von s tým? Aby ja ti to nemôžem povedať. Nie? Urobím na teba zlú Ježibabu, ako keď si bol malý. Poď si sadnúť na okno! Prestan, dobre? Prestan, lebo ja zase budem mať tie nočné mory a potom z toho nezaspím. Dobre, tak ja... Ja tu trénujem. Čo? Budúci týždeň. Nastupujem do kozmetického salónu. Čo? Ako čo? Normálne ako kozmetička. Teda, akože ako kozmetik, hej, ale... No, ten mužský názov ešte nie je úplne vžitý, takže... Babi, sorry, ja som ti fakt chcel povedať iba pravdu. V pohode. Nie, ma mrzí, že som ti spôsobil šok. Aký šok? Ja som vedela, že tu nevydržíš. Ja som sa len tak náhodou rozkašľala, keď si mi to povedal. Vieš, otec mi ako poslednú vetu povedal, že možno niekedy vychladnem, ale ja už budem teplý navždy. Navždy, navždy. Čo je to navždy? Ty vôbec nevieš, čo si máš pod tým slovom predstaviť. Gabi, otec sa to aj tak nedozvie, tak sa netráp. Tiež mi. Možno to nedieje, čo? Minimálne ti za to už nevynadá. A ja chcem, aby si bol šťastný. Ďakujem. Dority, zožente niekto tú brinzu. Nech môžem na toho svojho chlapca aspoň poriadne navrieskať.